Vážené dámy, vážení páni, dovoľte, aby som vás pozdravil spred budovy Slovenského národného divadla. Pre nás všetkých, ktorí v tomto divadle pôsobíme, či už hráme, spievame alebo tancujeme, je veľmi dôležité cítiť spätnú väzbu od vás, divákov. Takže aj budúci týždeň máte možnosť zažiť v divadle na javisku množstvo rozličných príbehov a hier, na ktoré vás srdečne pozývam. Do opery Slovenského národného divadla, do historickej budovy, vás pozývam srdečne na Nápoj lásky. Opera od Gaetana Donizettiho, v ktorej aj ja osobne účinkujem v roli Belkoreho. Zárukou úspechu sú isté aj moji skvelí kolegovia. Pre všetkých tých, ktorí majú radi pekné operné melódie, sladké, až tak sladké, že po kolená v cukre, po pás v mede, doliate sirupom, príďte na Máriu Tereziu. Z ponuky činohry Slovenského národného divadla vám odporúčam predstavenie Mechúrik Koščúrik. Je to rozprávkový príbeh Pavla Dobšinského. Sám som na tomto predstavení so svojimi deťmi bol a bolo to veľmi pútavé. Okrem iného tam môžete vidieť sympatickú Táňu Pahofovú. Vážené dámy a páni, príďte. Priatelia divadla, priatelia emócií, priatelia dobrých príbehov, dvere Slovenského národného divadla sú pre vás stále otvorené.